Keď násobíme nejaké dve čísla, stretávame sa so zaujímavou vlastnosťou. Povedzme, že mám príklad 3 krát 3 krát 4, 3 krát 4 a ja vám v tomto videu ukážem, že násobiť 3 krát 4 je to isté ako násobiť 4 krát 3, 4 krát 3. No a poďme sa na to pozrieť. My už vieme, že keď násobíme 3 krát 4, tak si to môžeme predstaviť nejako takto. Povedzme, že máme nejaké jablká, povedzme, že toto bude nejaké jablko, ktoré máme. No a teraz budem mať 3 krát 4 týchto jablok a ja sa musím trošku opraviť, takže prepáčte. Takže ja budem mať povedzme jablko. A teraz budem mať 3 krát 4 týchto mojich jablok. Takže druhé, tretie a štvrté. No a teraz si ich vezmem všetky 4 a budem mať 3 riadky. Takto sme si predstavovali naše násobenie. My teraz vieme, že na tejto strane, alebo teda počet našich stĺpcov je teda 4 a počet našich riadkov je teda 3. No a keď sme to vynásobili 3x4, zistili sme, že máme teda 12 našich jablok. No a čo by sa stalo, keby som mal 4x3? Prečo je 4x3 taktiež 12? Pretože ja si to môžem nakresliť aj takýmto spôsobom. Tu budem mať 3, tu budem mať 3 a teraz budem mať 4 riadky. Druhý riadok, tretí a štvrtý. Opäť, keď sa na to pozrieme, tak tu mám, tentokrát som si len vymenil naše stĺpce s riadkami. Mám teda 3 naše stĺpce a 4 riadky. No a opäť mám 12 mojich jablk. To, čo som práve teraz napísal, sa nazýva pravidlo komutatívnosti. Takže pravidlo komutatívnosti. Alebo občas sa môžete ešte stretnúť s tým, že je to zámena činiteľov. Zámena činiteľov. Pretože naša trojka a naša štvorka sú naše činitele, no a my si ich môžeme jednoducho zameniť. To znamená, že keď budeme násobiť, tak si jednoducho tieto naše činitele môžeme zamieňať. Ale keď sa pozrieme na delenie, povedzme, že budeme mať našich 12 jablk a ideme ich deliť, ja si to len trošku upravím, a ideme týchto našich 12 jablk deliť. To znamená, že my vieme, že máme 12 jablk a ideme ich deliť na 3 skupiny. Tak si ich teda jednoducho rozdelíme. Jedna skupina, druhá skupina a tretia skupina. Toto už samozrejme vieme, no a v každej skupine teda máme 4 jablká. No ale toto pravidlo komutatívnosti neplatí, ja to zvýrazním, takže neplatí, keď máme nejaké delenie, pretože keby som si to teraz otočil, tak by som dostal príklad 3 deleno 12. Čo je už úplne iný príklad. Takýto príklad zatiaľ ani nevieme vypočítať, pretože to by som mal v podstate nakreslené len nejaké 3 jablká a snažil by som sa ich rozdeliť na 12 častí. Takže 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Pozrite sa, takto nám vzniká úplne iný príklad. No a teda toto pravidlo komutatívnosti neplatí pri delení, ale len pri násobení.